den, ja jsem vole debil. Vítame vás na novém serveru. No ja som Slovák, dobre no. Dobre, ideme na to. On je tiež Slovák, ale sa iba opičí po cestine. Tu ma zabíja. To ja nie. Kde si ty koky? Čakaj ma. Kde si? No poďme. Ideme. Dobre. Niekto sa pripojí, dobre. Super. Musíme ísť dole. Tu je nejaký dom. Aha, tu je ten. Chod na drevo, please. Dobre. Čakaj, vykopím trocha hlínu. Našiel som Bude truhlu. na nič. Našiel som takú truhlu. Hej. A dá sa otvoriť? Hej, to je ten. Jaže to je truhla. To je pracovný stôl. Zober ho. No však ho už mám. Potom pôjdem pracovať spát. Na nič zase. Poďme nejaký. Kto ma zabíja? A ja nie. Ja. Možno zombie. No určite. No tak ja som tu, jak ťa môžem zabíjať? Nie. Tu. Tu je nejaký zombie magorský. Poďme si rýchlo. Ja mám železo z ty kokso. Z toho zombíka, to je dobrý plugin. Aký som vytvoril server, To nie je moje, ale nevadí. Dobre, ja už robím, poďme. Nerob dom, ty kokso. Ale mám už nejaké drevo, taký malý urobím. Ja ho robím. Kde si? Podpá. A môžem? Sa dá? A nie. A, jak sa voláš? Však. Pár. Páro. Robím trocha dreva. Poď. Sa nesúme. Fakt ju, však ja mám jedno hápka. Jedno ti poviem, jedno. Poď. Idem. Tu budeme mať extra dom. Poď tu. Čakaj. Beriem nejaké drevo. Kde? Tu to vidú. To sa nechce. Tam bude sa to chcieť. Ani také veľké lagy nie sú, ako som si to predstavoval. Presne. To je moje druhé video. Moje 20. No, určite. Dobre. Dáš mi drevo? Aj trocha ti dám. 28. Dobre. A ja mám 20. Ale ja chcem od neopracovaného. Tak, ja ti môžem ešte. Čo robíš? Tak opracované musí byť. Ale však to len rohy. To daj tu. Tu? No, Tu? jedno. Hej. Doríky. Tak. Dobre. Trochu vyrobím. Máš stôl? Čo ťa tak zabíja všetko? No však to ja som spadol z tej myšky. Nejaká veľká myška. Sok. Ruba drevo. Do popisku videa dáme aj textúry. Ale ja ich nemám, to iba on. Aha, nejaký Inferno Hero. Je prvý v Top Kills. Wow, som ja. No, čo? Zasa kúkni do Top Kill. Si. No najprv to nevadí. Kde si? A tu kde robím dom. Kopím drevo. OK. Kde? A reska. Ty ti tu. Resku ti na čo, až potom robím resku. Ja zrobím Čo? resku. Okej. Nie, ja. A dobre, taty. Ale potom povolíš. Áno, ja si to dobre. To nie je taký plugin, že zdám jedna už na všetky. Čo robíš? Daj mi drevo. Ja nemám. Máš. Bože, tu máš. Jaké? Normálne, také. Dubové? Hej. Máš. Tu máš
plný inventár? Nemám. To čo to nejde zobrať? Neviem. Ukáž. Oriti, to nejde. Srdce má. Co? Ty si vraj nenormálny? Tiško. Jaká bude podlaha? Z dubového dreva opracovaného? Hej. Ne, čakaj, ja mám nápad. Z takého a z takého. Daj mi, abo ja idem nakopať. Dobre. Čakaj. Oriti. Ne, Toto je nedobré. Aha, dobre. je dobré. Nechaj, nerob. Ty robíš. Nerob, keď nevieš. Ja idem pod to drevo. Narúbať. Ty vole. A niekto na mňa prišli bez zombici bás. Sa modlím. Čo že ma tu nesú. Mám trošku vážne. Potrebujem 4 hry. Koľko máš toho dreva? 6. Ty? A tak voda, že by to bolo vidno. Ja mám vlaky. Zase tam dám. Ja postrem posledný strom. Už iba raz, dva, tri, 4 už iba. Jablúčko mám. Čo? To kto nás bije? Ja už mám podlahu. Potrebujeme jedno. Hľadaj niekde. Choď po ovce, alebo také. Nie sú tu. Ne? No. O, Tak. Tak tu sa s vami. počkaj, ne. O chvíľu sa budeme lúčiť. My sa učíme, tak... Čau, čau!